Takže čaute všetci. Na toto v podstate som dlho čakal, kedy budem mať takúto možnosť niečo takéto natočiť. Chcel by som vám ukázať mojich 24 hodín dňa 24 hodín dňa pod názvom Dream to the Journey. Takže prvá časť je tu na Norbert Zajac a Dream to the Journey. Takže dúfam, že vás zaujme môj život, v podstate ako fungujem, ako sa stravujem, ako trénujem a popri tom nejaké pikošky, ako vybavujem nejaké veci a podobne. Takže poďme na to. Ale mňa jedna vec napadla. Ja som posielal svojmu sponzorovi do Extrifitu objednávku na doplnky výživy a ja som zistil, že som si to zle vypočítal a ja na zajtra nemám agres. No nič, idem asi zavolať niekomu, alebo čo? Lebo dneska tuším, že prvýkrát to došlo už aj na Slovensko. Myslím si, že v Mozolany shope v Osidubien sme to mali. A jeden kamoš mi spomínal, že si to už aj kúpil, že si to pochváľoval. Tak ho skúsim využiť, že či mi to nedá. Bracho, nazdar, počúvaj ma, potrebujem od teba help. Potreboval by som od teba požičať mi aspoň 2 sačky agresu. Dobre, stretneme sa tam pri tom kostole? OK, za 3 minútky som tam, idem ako ďabel. Dobre, díky, čauko. Tak vybavené, nejde ten deň krajší, nie? Nazdar, bejku. Čau. Tak. Pohode, máš to? Ďakujeme pre teba. Díky moc. Máš to u mňa, keď mi dojde zasielka, hneď vraciam. Jasné, povedz. Dobre, díky, ideme. Čau a ďakujem. Záchrana. To bude tréning zasa. To uvidíš. Jasné, že nemám kde zaparkovať pred domom, to by som bol už aký pán. Máme takú prírodnú chladničku. Toto teraz vďaka môjmu sponzorovi reštaurácie Spirit, alebo sieti reštaurácií. Pácham takéto rybky kvalitné, neviem či to dobre vidno. Je to tilapia, je to čerstvá. Proste kvalita. Takže na tomto frčím teraz braško. Takže toto je moja večera potréningová, takže dáme si to zohriať do mikrovolničky. Ďakujem. Tak. Toto je moja mamina a v podstate tento nápis Cesta za snom. Tak toto všetko je vlastne vďaka nej. Myslím to skutočne úprimne vážne, tam to, čo som zatiaľ dosiahol a to, čo teda dúfam, že sa mi ešte podarí, tak je to vyslovene len kvôli tejto žene. Takže... No, stačí toľko, dobre. Tak papaj už nepovieš. Majna, viem, že ja ti to často nehovorím, ale mám ťa rád, teraz to vyviaľ. Ale...
Po jedle si dám vždycky jednu tabletku V52, teda po večeri. Cca nejakých 10 gramov glutamínu. Tu mám ešte taký arzenálik, takých komplexov. Tak si dávam vždycky ešte na imunitu ženšen a vitamín E. Inak tu nám mám tiež B52, coenzym Q10, pyriroxín, ten si dávam tiež, to je vitamín B6. A tu nám mám aminohydroextrifid, BCAčka. Inak toto je darček od Janky Milovej. Tuším, že to bolo narodeninám, už si teraz nepamätám, ale tak Janka, mamo, stále. Toto je moje kráľovstvo. Toto je moje... To sú moje poklady. Tieto plagáty tu mám v podstate od svojich úplných začiatkov. A v podstate som ich ani nemenil. Koleman, tak to je jasné. Nejaké baby som tu musel mať, ale nejako ich ani neregistroval som. A Pišta Havlík bol jedným z mojich obrovských vzorov, keď som začínal cvičiť, a dokonca si pamätám ešte, že keď som pretekal v naturáloch, že sme si dopisovali nejakým spôsobom a riešili sme nejakým spôsobom, že by ma aj vlastne Pišta práve pripravoval, a práve aj on mi vravel, že som nejaký perspektívny talent a že mám na to ďalej dotiahnuť ďalej teda, ale ešte som vtedy nenabral takú tú motiváciu a dosť gúraže na to, aby som už prestúpil potom do Slovenskej asociácie kulturistiky a fitness, silového trojboja. Takže ešte som pokračoval v tých naturáloch, tak potom naše písanie nejako sa tak ukončilo, ale furt sme v kontakte. Dokonca ho mám ešte aj tu na. Ako Pišta, pán symetria, ako nebolo, není o čom. Toto máme jedlo na celý deň. Nejaké vajíčka. Zelenina. A 2 dávky tilapy. Máme hodinku pred tréningom, tak si dám vždycky 1000 mg C, 120 mg coenzymu Q10 a napijem to karnitínom. Odmerku nepoužívam, dám si nejaké logy. No a zistil som, že mi chybuje aminohydro, tak si to dosypem, by som nemusel s celou pixľou chodiť. Tak si zase dáme glutaminík. No a kvôli tomuto sme včera utekali, že? Večer. Takže bude to tréning, jak sa patrí.
strichu cherry som ešte nemal. Dobre, A fest kombinácia s termogelom. Budem sa potiť ako ďábel. Inak termogel je, viete, mi veľmi sladký, som zistil. Vravia, že je kyslý, pre mňa je sladký momentálne, keď som bez sacharidov. To je môj sparring partner, každé ráno dreme spolu, teda keď sa dá, 12-násobný majster v silovom trojboji a tlaku na lavičky a v točení sa na hlave. Hold me under, but I will wait for you. There's nothing left for me to do than run and act myself a fool. No point in trusting anyone. Your eyes of diamonds keep me up. Never thought that it could be this rough. No point in trusting anyone. There's nothing left for me to do than run and act myself a fool. No point in trusting anyone. Your eyes of diamonds keep me up. Never thought that it could be this rough. No point in trusting anyone. When the night is over